Ivana Slivková i mám 20 roky. 20 rokov. Ja sa kliču Jan Janičko. Rusínov mám predkyv Brinčišovi. A proto bym хотів знати по-русинськи кодифіковані і писати, читати. A znali ste azbuku pred tom, jak ste tu prišli ku mi na hodinu? Ivanka znala azbuku? Z ruštiny. Z ruského jazyka. Ja neznal, ale ruský jazyk. Časti roka. Jar, ljeto, osinj i zima. Zima. No a tak krásne naznačila rozdiel medzi jarou, lítom, osinňou i zimou. No dobre, takže dneska si zopakujeme toto, čo sme robili na minulej hodine. Na minulej hodine sme sa učili číslovník, keď si pamätáte. Toto je bars krásna knižka, muzičná výchova od Mareka Gája. A inakšie i za to tu sú Ivánka s Jankom. Ja poviem za nich, bo sa takú zhandľať pred kamerou. Za to, že mnou obidvoje chodiať spívati. Inakšie Ivanka je členkou folklórneho súboru Rozmaria, Priašivského folklórneho súboru. Krásne tancuje, krásne spívať. A Janko je inakšie hásič povolaním, ale chodí spívať s Ivankou, bo Janko hraje na heligonci a Ivanka hraje na husloch, ale krásne dvoje hlasy spievajú a spívať i veľa rusnácké spievanok. Tam môže, i toto je jeden z dôvodov, čo môže chodiť ku mi na hodinu, že rusínského jazyka. Môžeme vám zaspívať rusínskú spievanku, vojenskú. Čo spívali Vasilenko s Čupinom. Dobre ľudia, vida bude, ide tu rok vojna bude. Dobre ľudia, vida bude, ide tu rok vojna bude. Poľňa milá sprovaditi, bo ja na ňu mušu íti. Poľňa milá sprovaditi, bo ja na ňu mušu íti. Keď je Mišo na koníčku, zavolal jem na Aničku. Keď je Mišo na koníčku, zavolal jem na Aničku. Vyprovaď i z valu, na dražečku do útvaru. Vyprovaď i z valu, na dražečku do útvaru. Šovnej ja parovok pri jaročku, našojem šikrajšiu prajíročku. Barzešu najčervená, mohla by mi byť dobrá žena. Barzešu najčervená, mohla by mi byť dobrá žena. Za našim valom to skastríril, daleko zavolal a zudáril. Slúchaj, milá, jak střídajú, jak nás všetky ľudia odvájajú. Slúchaj, milá, jak střídajú, jak nás všetky ľudia odvájajú. Nijak nerozlučiť nastříľania, ani toto ľudské odvájania. Vozmu ja ťa tohoročku, jak svoju najkrajšiu prajíročku. Vozmu ja ťa tohoročku, jak svoju najkrajšiu prajíročku. Rodila sa v Priašovi o 18. júna 1994. Napred Janku pročíta, jaké sú časti ľudského tela po rusnácka. A vedete, jak sa píše? Ľudské telo, hej? Čom je toto tu jí? Ivanka nám... Mekčí. Bo jí mňakčiť. Hlasný zvuk pred sobou, hej? Takže telo čítajme, dobre. 5 časti ľudského tela. Holova, kolina, šija, piaty, hruď, lokti, ruky, nohy, pás, ramena. Tak
všetky časti ľudskej tvári. A to, že tam nie sú čotky, bo zuby tam nie sú, divolo sa tam nie sú. No dobre, tak skús povieť, jak sa povie všetko, čo tam je napísané po slovensku. Čolo, oči, ucha, nis, líca, boroda. No. Janko mať belavé oči. Belávo oči. Belávo oči. Alebo síni oči majú, hej. A Janko, povedz, ako majú farbu oči Ivanka? Jak to zerá? Sivo? Sivo-zelené. Tak sivo-zelené, povedz. To povedz slovenčinu. Ivanka maje? Ivanka maje oči sivo-zelené. Dobre, a čo majú teraz sobi oblečené? Ako majú to farbu oblečenia svojho dneska? Zelenú. Máš zelený šo? Svedrek. Toto čo máš? Top máš jakú farbu? Top máš jakú farbu? Černé. Čorné? Ale na nohavici máš alebo super? A nohavici máš tiež čorné, máš rifly. No a Janko mať? Černý zelen. Čornú zelenú, takú svitiaču zelenú.